Vítavá svidy. Kde bolo, tam bolo, za siedmimi horami a siedmimi dolinami sa nachádza len niekoľko kilometrov od Prešova v obci Kapušany zrúcanina Kapušianskeho hradu. Oku návštevníka určite neunikne, pretože svojou polohou na kopci Zámčisko je viditeľný aj z okolitých dedín. Z Kapušianskeho hradu sa zachovali vysoké kamenné múry či zvyšky omietok, okien a strielní. Veľká časť hradu bola v posledných rokoch obnovená, a to vrátane vybudovania vyhliadkovej veže. Hrad bol významný vďaka svojej strategickej polohe. Obec Kapušany, nad ktorou sa vyníma, bola nielen pohraničným pásom, ale aj dôležitou križovatkou krajinských ciest. Hrad slúžil aj ako ochrana kráľovskej cesty z Prešova do Bardejova. Tieto skutočnosti si v 13. storočí vyžiadali jeho vystavanie. V historických listinách sa prvýkrát spomína v roku 1249 pod názvom Tobul. Prvým majiteľom hradu bol rod Maglot, posledným a najdlhším rod Kapajevcov, ktorý ho vlastnil až do roku 1918. V súvislosti s tureckým nebezpečenstvom prešiel Kapušiansky hrad v druhej polovici 16. storočia stavebnými úpravami vrátane opevnenia. Uhorský snem v roku 1715 rozhodol o jeho zániku podpálením, ktoré musela uskutočniť jeho majiteľka Eva Gergelakijová, aby sa hrad nestal centrom protihasburského povstania. V posledných rokoch zo zrúcaniny Kapušianskeho hradu opäť rastú múry, zveľaďuje sa areál a vyrástla aj vyhliadková veža s impozantným výhľadom. Správcovský objekt slúži ako infocentrum. A teraz si povieme legendu. Bolo to za panovania kráľa Mateja. Bratia Ján a Gregor Kapijovci si užívali na hrade blahobyt a radovánky a nedbali na výhrážky kráľa, ktorý od nich žiadal poslušnosť. Keď mu došla trpezlivosť, v hneve poslal na Kapušiansky hrad vojsko s rozkazom: nech kameň na kameni neostane. Bratia so strachom pozorujúc veľké zástupy vojska, valiaceho sa pod hrad, rozmýšľali, ako si kráľa udobriť, aby ich nezničil. Rozhodli sa obdariť ho svojim bohatstvom. Zároveň však chceli šetriť. A tak, keď na nádvorí zbadali ponevierať sa malého smiešného koníka, napadlo im, že na ňom aj malé vrecko so zlatom a s drahokamami bude vyzerať dobre. Keď sa tak ich sluhovia dostali ku kráľovi Matejovi, darom ho nepotešili. Zachmúrene ich vyprevadili so slovami: povedzte svojim pánom, že nepotrebujem od podaných ani zlato, ani poklady, ale poslušnosť. A už sa mi practe s vašimi haraburdami. Lenže pri odchode sluhovia začuli dvoranov, ako sa rozprávajú o kráľovom synovi, ktorý bol vážne chorý. V hlave im skrsla myšlienka a vrátili sa s tým, že nesú kráľovmu synovi dar. Legenda hovorí, že keď choré dieťa uvidelo malé zvieratko, z očí mu zmizol chorobný lesk a do tváre sa mu vrátila zdravá farba. Kráľ, šťastný z uzdravenia syna, vrelo stísol sluhom ruky a poďakoval sa im. Koníka si nechal a vojakov spod hradu odvolal. Bratom Kapijovcom len odkázal, nech si poklady nechajú, ale nech sa lepšie správajú. Druhá povesť o Kapušianskom hrade vraví, že dvaja nezvyčajne lakomí bratia z rodu Kapijovcov sa chceli zavďačiť kráľovi. Na dary pre neho si každý z nich nechal ušiť mech. Keď ale jeden z bratov zbadal, že mech toho druhého je menší, odstrihol ho zo svojho, predsa nebude dávať viac. Tak napokon obom ostali len mešteky. Len čo prešibaný kráľ skúpe dary dostal, poctil vraj Kapijovcov návštevou, nechajúc sa hostiť tak dlho, až lakomcom nezostalo v truhliciach jedinej zlatky. Kapušiansky hrad opravuje 30-člená skupina. Traja z nich sú archeológovia, ktorí tu robili niekoľko archeologických sond. Našli množstvo artefaktov. Medzi najvzácnejšie nálezy patria mince, ktoré našli pod záchodom. Jednou z teórií je, že ich vytratil nejaký šľachtic a zrejme nebolo v takom stave, že by si to pamätal, alebo tam bola dielňa,
na falšovanie mincí. Skúmame to, informoval vedúci archeologického výskumu Peter Šimčík. Jedna z nájdených mincí je z roku 1543. Ide o mincu kráľa Ferdinanda z roku 1543, či je to denár alebo groš, zatiaľ nevieme, ale materiál je striebro, zdôraznil historik Gabriel Trusa. Na jednej strane je vyobrazený znak krajiny a kráľa s kruhopisom Ferdinand DGR VNG 1543. Historik Trusa hovorí, že o hrade budú vedieť viac, keď pôjde do archívu v Budapešti. Je tam najväčšie množstvo listín o tomto hrade a najmä jeho majiteľoch, rode Kapijovcov. Pôjdem tam však až na konci leta. Verím, že to prinesie zaujímavé výsledky o fungovaní hradu po roku 1526, o tom, čo tu fungovalo, ako to fungovalo, aký majetok tu bol a podobne. Zdôraznil Trusa. Na hrade sa našlo aj množstvo črepov. Okrem nich tu našli aj unikátne kachlice, ktoré sa zachovali z pece. Medzi hradné poklady patria aj rôzne črepy. Najstaršie črepiny, ktoré sa na hrade našli, boli z praveku zo sondy v hradnej priekope. Zrúcanina Kapušianského hradu je národnou kultúrnou pamiatkou. Má prevažne pravouhlú dispozíciu, pozostávajúcu z horného hradu a z predhradia. Prístupný je zo severu, v mieste, kde sa nachádza brána, ktorú strážila vstupná veža. Jej základy sú v teréne ešte viditeľné. Predhradie chráni vysoký kamenný múr, sledujúci tvar terénu. Z jeho vnútornej strany stáli hospodárske budovy. Vlastný hrad sprístupňovala ďalšia brána, orientovaná na severovýchod, zabezpečená deštruovanou hranolovou vežou. Po jej ľavej strane sa v hornom hrade tiahne múr opevnenia, ktorý ohraničuje vlastné nádvorie hradu, odľahčené z vnútornej strany tromi veľkými slepými arkádami. Na najvyššom bode stáli dve veže, obytná a obraná, spojené ďalšími budovami a boli o poschodie vyššie ako ostatné múriva. Kamenné múry, ktoré dodnes stoja do značnej výšky, sú svedkami čias dávno minulých aj súčasných. Dodnes sú v niektorých častiach konzoly, ktoré niesli pavlače alebo drevené stropy. Je možné identifikovať miesta, kde bol krb a miestami vidieť aj nábehy klenieb. V hrúbke múriva veže je zachovaný prevet ako v jednom z mála hradov, kde sa pri rekonštrukčných prácach našiel mešec peňazí. Na hradbách sú strielne so širokou špaletou. Národná kultúrna pamiatka Kapušiansky hrad sa nachádza v nadmorskej výške 504 metrov nad morom v prírodnej rezervácii Kapušiansky hradný vrch o rozlohe 18,1 hektára s významným botanickým náleziskom na vulkanitoch. Na jeho mieste sa predpokladá staré slovanské hradisko. Našli sa tu pamiatky z neolitu, z obdobia halštatského i rímsko-barbarského a tiež pohrebisko z doby sťahovania národov. Názov hradu Kapušany pochádza z maďarského slova kapu, brána. V minulosti to bol hlavný krajinský prechod do Poľska, čo dosvedčuje aj vyberanie mýta, doložené v roku 1332. Strategická poloha si vyžiadala stavbu kamenného hradu. Na kopci sa už v 13. storočí nachádzal kráľovský hrad, ktorý sa nazýval Maglovec alebo Mogluch, pomenovaný po majiteľovi Maglot, ktorého rod vymrel v roku 1300, ako sme si už na začiatku spomínali. V roku 1315 bol dobitý kráľovským vojskom po vzbure jeho majiteľa Henricha z Brezovice, ktorého po dobití hradu uväznili. Kastelána oslobodil verný sluh Kvaka, takže sa sám obetoval a vymenil svojho pána v žalári. Po zistení tejto zámeny Kvaku kruto potrestali oťatím oboch rúk. Kastelán na obetavého sluhu nezabudol a ako odškodnému daroval dedinu Kvakov. Po odchode kráľovských vojsk ťažko poškodený hrad chátral. V roku 1347 sa uvádza už len ako miesto zbúraného hradu.
Vtedy kráľ Ľudovít I. Veľký daroval obec i hrad so všetkými majetkami svojmu vychovávateľovi Petrovi Poharusovi s podmienkou, že hrad už neobnoví. Po vymretí jeho potomkov v roku 1409 pripadlo celé panstvo kráľovi Žigmundovi Luxemburskému. Ten ho 2. marca 1410 daroval Andrejovi de Koka, budínskému mešťanovi. Povolil mu výstavbu hradu, či už na Starom hrade, alebo na inom mieste kapušianského panstva. Andrej de Koka si vybral pôvodné miesto kvôli možnosti využitia starých zachovaných múrov. Príbuzenskými zväzkami i panovníkovými donáciami sa dostal do šlachtického stavu, zmenil si meno podľa panstva a založil rod Kapi. Podľa dobových záznamov si stavbu hradu okrem nemalých financií vyžiadala aj 165 sudov vína a niekoľko tisíc vajec. Hrad bol postavený ako obytné sídlo pre panstvo a neskôr slúžil pre vojakov. V roku 1440 kráľ Vladislav Jagellovský daroval hrad šľachticom z Rosanoviec, ale v roku 1464 sa už spomína ako vlastníctvo Jána z Kapušian. Z listiny z roku 1468, ktorou kráľ Matej nariadil Košiciam, Bardejovu a Prešovu, aby pomáhali Imrichovi Zápolskému pri dobývaní Kapušianského hradu, vyplýva, že ho obsadili bratríci. Na konci 15. storočia sa stal terčom útoku poľských vojsk Jána Alberta. Po týchto útokoch bol hrad poškodený a preto bol v nasledujúcom storočí prestavaný a rozšírený o dolné nádvorie. Touto stavebnou činnosťou bola posilnená obranyschopnosť hradu. Postupne tu boli pristavané hospodárske objekty, remeselné dielničky a aj budova strážnice. Na prelome 16. a 17. storočia sa panstvo sťahuje do kaštieľa v Tulčíku a hrad sa mení na refugiálny, plniaci úlohu útočiska. Na hrade ostáva hradná posádka a šľachta sa tu sťahuje iba v prípade nebezpečenstva. Z budapešťanských spisov vieme, že šľachtici sa na hrade viackrát ukrývali, alebo sa báli o svoje životy. Dôvodov bolo viacero, a to protihasburské povstania, nájazdy kurucov či zbojníci. Našli sa aj doklady o tom, že tu boli väznení a súdení zbojníci Blažej Poliak a Juraj Bachara. V čase protihasburského povstania obsadil hrad v roku 1686 známy vodca kurucov Imrich Tökeli. V roku 1709 sa dostával do rúk Františka II. Rákociho, ktorého vodca Telekeši dal hrad zapáliť. V čase protihasburského povstania obsadili hrad v roku 1686 známy vodca kurucov Imrich Tökeli. V roku 1709 sa dostával do rúk Františka II. Rákociho, ktorého vodca Telekeši dal hrad zapáliť. V roku 1712 sa hrad vrátil do rúk Kapijovcov a vdova po Gabrielovi z Kapušian, Eva Gergelakijová, ho dala znovu opraviť. O 3 roky neskôr v roku 1715 ho však na základe rozhodnutia uhorského snemu vypálili, aby sa nestal strediskom protihasburského hnutia. Od toho času hrad pustol. Hrad však ešte v roku 1879 bol pomerne zachovalý, iba bez striech podľa kresiebe Miškoveckého. V roku 1975 až 1976 bol na Kapušianskom hrade prevedený archeologický výskum. Archeologickým aktivitám sa na tomto mieste venoval aj rímskokatolícky dekan Juraj Macák. V roku 2012 sa takmer po 300 rokoch začalo s prácami na konzervácii a obnove hradu, vrátane potrebných archeologických, architektonicko-historických výskumoch a v prácach sa pokračuje až dodnes. O Starom hrade sa tradujú rôzne povesti. Jednou z nich je táto. Na hrade žili dvaja bratia, Vít a Robert. Vít bol vdovec a mal dcéru Klotildu, ktorá patrila k najvychýrenejším krásavicám v celom Uhorsku. Keď obaja bratia tiahli do boja, sprevádzala ich Klotilda, obklopená rytiermi.
Všetci rytieri krajiny chceli získať jej lásku, ale nepodarilo sa to žiadnemu a tak v jednom splanula neľúbosť. V jednej burlivej zimnej noci na hrade panoval hlboký smútok. Tej noci náhle zomrel strýc Robert. Urazený rytier využil situáciu, násilím sa dostal do hradu a uniesol Klotildu. Bez duchu ju vyložil na svojho koňa a ponáhľal sa cez les preč. Ale v tmavej burlivej noci sa jeho spoľahlivý kôň stratil. Cvalal ďalej do divočiny, až došli na vrchol kopca Stráž. Tam sa kôň spätil a viac nebolo záchrany. Oboch ich shodil do priepasti. Po 300 rokoch od poslednej rekonštrukcie hradu Evou Gergelakijovou sa začalo v roku 2012 pracovať na konzervácii a obnove hradu Kapušany. Na financovaní materiálu a pracovníkov z radov nezamestnaných sa podiela Ministerstvo kultúry prostredníctvom programu dotácie, konkrétne programu 1.4 Obnovme si svoj dom. Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny v Prešove v rámci národného projektu Zapojenie nezamestnaných do obnovy kultúrneho dedičstva 2 a obec Kapušany. V rámci prác sa realizoval archeologický výskum, architektonicko-historický výskum, konzervácia hradných múrov, obnova klenby v severozápadnej hospodárskej budovy, prieskum v archívoch v Prešove a Budapešti. V prácach sa naďalej pokračuje pod odborným dohľadom Krajského pamiatkového úradu v Prešove. Aby turista mal z návštevy hradu čo najpôsobivejší zážitok, v roku 2016 sa zásluhou obce sprístupnila západná vyhliadková väža, zabezpečil sa prívod elektriny a pri vstupe do hradu sa zriadil správcovský objekt s možnosťou ukryť sa pred nepriazňou počasia a s ponukou suvenírov. V roku 2016 spolok šarišských šermierov Sarus, občianske združenie v spolupráci s neformálnou skupinou kapušianskych rodiniek a obcov Kapušany realizoval projekt Starobilé drevené hry a hračky na Kapušianskom hrade. Táto aktivita sa uskutočnila vďaka podpore 1500 eur z Fondu Karpatskej vandrovky Karpatskej nadácie. Cieľom projektu bolo vyrobiť dobové atrakcie pre deti aj dospelých prostredníctvom dobrovoľníckej práce a ktoré sú v stálej ponuke na Kapušianskom hrade, prípadne k dispozícii počas hradných slávností, ktoré obec organizuje každý rok. Realizácia projektu prebiehala v júli a v auguste 2016. Počas týchto letných mesiacoch piati dobrovoľníci počas dní voľna vyrábali starobilé hry a hračky, drevený kolotoč, koňa na kolieskach, na ktorom hráč musí kopiou nabodnúť krúžok, házanie venčekov na drevené jednorožce, streľbu z luku, ruské kolky, cvičenie v obratnosti, priebeh medzi mechmi s drevenou kôrou, súboj s drevenými mečmi, zrážanie protivníka humanou kopiou z klátika, skladanie kompletnej rytierskej zbroje zo stojana na človeka, postery na fotenie, triafačky. Rok 2019. V rámci projektu Spojme sily pre Kapušiansky hrad, ktorý podporil nadačný fond Telekom, pri nadácii Pontis, obec Kapušany získala 2500 eur na materiál vápno, piesok, kamenivo, trasovú murovaciu maltu a stravu pre dobrovoľníkov. Dobrovoľnícke práce boli novou a užitočnou formou pomoci zamestnancom, pracujúci na konzervácii hradu. Opravil sa kolotoč, drevené hračky, vymaľovali lavičky, schodisko do hradného paláca, nosil a poukladal sa kameň, tehly, upravila sa prístupová cesta, zbierali sa odpadky. Dobrovoľníci boli zapojení i do príprav a realizácie podujatí Noc na Kapušianskom hrade, v réžii turistického klubu Jantár, výlet na Kapušiansky hrad trochu inak, na ktorom pracovníčka štátnej ochrany prírody a krajiny z Prešova zaujímavou a pútavou formou turistom priblížila živú i neživú prírodu prírodnej rezervácie Kapušiansky hradný vrch a chráneného územia patriaceho do sústavy Natura 2000 Fintické svahy. Okná do duše hradu. Tak znel názov projektu podporeného komunitnou nadáciou z grantového programu Šariš ľuďom v sume 2000 eur na financovanie časti reštaurátorských prác okien,
do duše hradu a troch okenných otvorov na južnej stene západnej veže hradného paláca. Tento grant získalo občianske združenie Spolok šarišských šermierov SARUS. Na podporu tohto projektu zorganizovalo sériu podujatí Kapušianskeho hradného leta. Každú nedeľu počas prázdni na striedačku pripravili hodinové vystúpenie spomínaný SARUS, Oze Fatima a divadlo na doske. To všetko bez nároku na honorár. DHZO Kapušany zabezpečoval dopravu účinkujúcich a ich rekvizít. Suma získaná z tohto grantu postačovala len na štvrť nákladov na reštaurovanie okien. Preto na financovanie ďalšej časti reštaurátorských prác obec požiadala a získala dotáciu v sume 2500 eur na projekt Okná do duše hradu 2, ktorý bol podporený z rozpočtu Prešovského samosprávneho kraja prostredníctvom výzvy predsedu Prešovského samosprávneho kraja. Obec Kapušany zvykla na hrade organizovať viacero nepravidelných podujatí ako otvorenie hradnej sezóny, noc na Kapušianskom hrade, spolupráci s TK Jantár, Kapušianske hradné leto v podaní OZ Spolok šarišských šermiarov SARUS, OZ Fatima, OZ Divadlo na doske. Každoročne sa opakujúcim podujatím sú hradné slávnosti pod názvom Návrat rytierov na hrad Kapušany. Na tomto podujatí prevádzajú svoje umenie šermierske a divadelné skupiny, sokoliari, remeselníci a podobne. Návštevník si môže vybrať zo širokého spektra sprievodných aktivít, prehliadok hradu, lukostrelby, razenia mincí, ukážok kováckého a hrnčiarského umenia, ochutnávky špecialit stredovekej kuchyne. Vizuálne pôsobivým zážitkom je osvetlenie hradu. A ako sa dostanete na hrad? Zo železničnej stanice Zelená turistická značka kráčajte po ceste smerom do centra obce. Po pár desiatok metrov pri pekárni odbočte doľava na prieceste s rampami. V prípade, ak prichádzate autobusom alebo autom, je potrebné za kostolom svätého Martina odbočiť doľava zo smeru od Bardejova, odbočte pred kostolom doprava. Po pár metroch sa dostanete k pekárni. Prejdite cez trať, potom pokračujte po zelenej značke, okolo priemyselnej zóny a futbalového ihriska. Mostom cez potok Sekčov sa dostanete na parkovisko, v blízkosti ktorého sú umiestnené dva altánky na oddych. Z parkoviska kráčajte pešo. Menej náročná je trasa, ktorá začína na konci ulice Lesná pri Kaplnke. Pokračujte lesnou cestou, ktorá turistu dovedie priamo k vstupnej bráne do hradu. Tí odvážnejší využívajú náročnú trasu, po ktorej je výstup na vlastné riziko. Začína na konci ulice pod hradom, vedie strmý úvozom a po skalách. Chodník ústí na lúku pod hradom pri kríži. Vstupom do lesa začína tretí stupeň ochrany prírody, v niektorých miestach sa návštevníci môžu pohybovať až v 5. stupni ochrany prírody. Prosíme návštevníkov, aby sa pohybovali len po vyznačených trasách, nezbierali lesné plody ani kvety. Vstup do lesa motorovým vozidlom je možný len na základe výnimky. Obec Kapušany pracuje na príprave a realizácii cyklochodníkov v smere Fintice Kapušany, Fulianka a späť. To by bolo na dnes všetko. Majte sa krásne.